Takže nazdar všetci, toto je môj prvý Photoshopový tutoriál. Alebo inak sa dá povedať návod, jak si spraviť fotku, v ktorej budú vlastne 3 fotky v kope a bude tam postava 3-krát a s menším efektom. Tak treba si dať kameru na statív a treba teda spraviť nasledovné fotografie. A potom spravím, teda vymažem vrstvy. Tak, je to teda prvá vrstva. Do nej vložím nasledovné 2 fotografie. Teda túto. A ešte tam chceme túto. Prvé, čo si dáme, rastovať vrstvy. Jednu, aj druhú. No. Teraz si zvolíme masku vrstvy a pozrieme sa, kde je druhá postava. Teda dáme si štetec, zvolíme si teda najlepšie takýto polopriesvitný a nastavíme si nejakú určitú veľkosť a je tu tá postava. Zvolíme si tu masku vrstvy a začneme teda kresliť normálne čiernou barvou. A jak si môžete všimnúť, tak už sa nám tam dáva tá druhá postava. Obtiahneme samozrejme aj tiene, nech to vyzerá reálnejšie. Tak párkrát to vypínam a pozrieme, ako sú tam tie tiene, nech to nie je nejak amatérsky robené. Ešte tu kúsok. Tak. Môže byť to OK. Teraz túto vrstvu si vypneme a spravíme to isté na tejto spodnej tiež maske vrstvy. Čierna farba. Pozrieme sa, tretia postava je opretá o stenu, takže ideme kresliť tam, kde by mala byť tá postava. A ona sa nám bude tu zjavovať. Pravda, že aj tento tieň na tomto stĺpiku. Všetko pekne obtiahneme čiernou farbou. Pozrieme, či tam niečo nechýba. OK. Teraz tretí krok. Si môžete všimnúť, keď máme všetko presne zapnuté, tretia postava tam chýbe, takže vrátime sa naspäť na prvú masku vrstvy, na prvej fotke. A znovu obtiahneme tú tretiu postavu, ktorá bola teda najnižšia. Tak, ešte tu vidíme menšiu chybičku. Voilà, a fotka na svete, takže máme tu 3 fotky, ktoré sme spojili do jednej. A ešte tam pridáme nejaký ten efekt. Dáme si vrstvu, nová vrstva, plná barva. OK, to vytiahneme naplno. A nejakú takú slabolilinko žltú a stavíme násobenie. Potom si zvolíme krivky, modrú farbu a vytiahneme na nejakých 47-50 až takto. Tak úplne jednoduché, ako som radal, fotka je hotová a môžete si ju dať napríklad na Facebook, na titulnú alebo neviem kam. Tak ďakujem za pozornosť a mohli by ste dať odber, moc ma to potešilo, a nejaké lajky a komentáre, k čomu by ste si prosili návod najbližšie.